Je pondelok 9. október, na rade sú krátke televízne správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Predsedníčka vlády Anna Brnabičová vyhlásila, že ešte jedna pravidelná linka srbského leteckého prepravcu Air Serbia vzlietne zajtra okolo 19. hodiny z Tel Avivu do Belehradu. V noci na dnes do Belehradu pricestovalo z Izraela mimoriadnym letom 127 občanov. Air Srbsko bude mať aj naďalej pravidelné linky do tejto krajiny, aj keď mnohé spoločnosti z iných krajín zrušili pravidelné lety kvôli vojne, ktorá vypukla v Izraeli. Preto je Brnabičová hrdá na Srbsko, ktoré sa stará o svojich občanov a na adresu nepokojov v Izraeli povedala, že ide o hlboký a komplexný problém, ktorý tam trvá už 10 ročia. Hospodárska komora Srbska dnes zverejnila, že na najväčšom medzinárodnom veľtrhu potravinárskeho priemyslu Anuga v Kolíne sa tohto roku predstavuje rekordných 36 srbských firiem. Svoju ponuku predstavujú v dvoch halách, v jednej hotové výrobky, v druhej mrazené. V širokej ponuke srbských výrobkov sú okrem iného aj med, dietné výrobky, ovocné džúsy, biodžemy a cestoviny, pasterizované kyslé výrobky, sušené ovocie, huby, strava pre deti, čajové pečivo, ovocie v čokoláde, víno, müsli, ovsené kaše, mrazené torty a koláče a ďalšie. Ako povedala predstaviteľka Hospodárskej komory Srbska Zorana Deličová, cieľom tohtoročnej prezentácie srbských firiem je zvýšiť vývoz najmä na trh Nemecka, ale aj celej Európskej únie, ale aj oboznámenie sa so svetovými trendami a inováciami v potravinárskom priemysle. Dnes okolo 12. hodine sa v Starej Pazove stala dopravná nehoda v blízkosti Vily Sunce na Karaďordevovej ulici. Pri nehode do seba narazili dve osobné autá značky Fiat Punto a Peugeot 308. K nehode došlo v okamihu, keď šofér Peugeota narazil do Punta, ktoré spomalilo, aby mohlo odbočiť na vedľajšiu ulicu. Účastníci našťastie neboli zranení a polícia nehodu ich hneď vyšetrila. Od dnes do 15. októbra sa v 30 európskych krajinách, ktoré sú členmi organizácie Roadpol, čo je európska sieť jednotiek dopravnej polície, vykonáva sa medzinárodná akcia kontroly používania mobilných telefónov aj v autách, aj u chodcov, ktorí sú pri ceste. Akcia sa nesie pod názvom Zamerané na cestu a zameraná bude na odhaľovanie a sankcionovanie priestupkov týkajúcich sa nezákonného používania mobilov počas riadenia vozidiel a používania mobilov a slúchadiel u chodcov pri prechádzaní cez cestu. Totižto venovanie sa mobilom počas účasti v doprave je jedným z najväčších rizík, kedy sa stávajú dopravné nehody. V piatok sa v priestoroch strediska sociálnej práce v Starej Pazove konalo záverečné stretnutie s adolescentmi v rámci projektu Učíme sa pre život 3 – vykročenie z našej traumy k ozdraveniu. Počas septembra a októbra boli naplánované 4 prednášky pre pestúnov, 4 prednášky pre adolescentov a 4 prednášky pre deti do 13 rokov, pričom takýto projekt sa realizuje už 3 roky. Cieľom je poskytnúť podporu rodičom pestúnom a deťom, ktoré sú v náhradných rodinách a zlepšovať kvalitu týchto služieb na čoraz vyššiu úroveň. Na november je naplánovaný okrúhly stôl, kde odborníkom, ale aj širšej verejnosti budú odprezentované výsledky projektu, ktorý je financovaný zo strany Pokrajinského sekretariátu pre sociálnu politiku, demografiu a rovnoprávnosť pohlaví. Už po 31. krát sa organizuje Second Hand Bazár na Starej evanjelickej fare. Bazár trval celý minulý týždeň od 2. do 6. októbra, no ako pre RTV Stará Pazova vyhlásila koordinátorka bazára Anna Malková, kvôli veľkému záujmu občanov aj kvôli množstvu tovaru, ktorý je v ponuke na predaj za symbolické ceny, bazár pokračuje, a to do stredy 11. októbra. Otvorený je tradične od 14. do 19. hodiny. Výťažok z predaja bude použitý na humanitárne účely, o ktorých rozhodnú organizátorky, a tými sú členky oltárneho krúžku žien Tabita.
V organizácii Zväzu ochotníkov obce Stará Pazova v piatok 6. októbra vo večerných hodinách v aule Staropazovskej divadelnej sály sa konalo slávnostné otvorenie a vyhodnotenie 19. obecnej prehliadky výtvarnej tvorby. Na prehliadke sa predstavilo 39 umelcov zo združení z územia obce, ktorí tu vystavili 51 diel, obrazov a sôch. Podľa rozhodnutia selektora prehliadky akademického maliara Mariana Karavlu na oblastnú prehliadku, ktorá bude 12. októbra v Indii, postúpilo 23 diel. Zhodnotil, že práce všetkých výtvarných dejateľov sú kvalitné a s vyzretým výtvarným prejavom autorov. Na návrh Karavlu odmenené sú aj tri práce z tejto výtvarnej prehliadky a tentoraz získali odmeny Siniša Popov zo Združenia výtvarných umelcov Stará Pazova, Dragan Đorđević a Dragan Marianovič, obaja z umeleckého združenia Nová Pazova. Ako odmenu získali stojany, ktoré im udelil tajomník Zväzu ochotníkov obce Stará Pazova Petar Neranžič. Prehliadku otvorila a program moderovala predsedníčka správnej rady Zväzu ochotníkov Andelka Mali. V chudobnej časti programu sa predstavili žiaci hudobnej školy Teodora Tošu Andrejeviča v Rume, vysunutého oddelenia v Starej Pazove, hrou na husliach v skupine profesorky Anny Zoričovej. Vyhlásením najúspešnejších včera večer sa v Kisáči ukončil 20. ročník festivalu Zuzany Kardelisovej, známy tým, že je to festival ochotníckych divadelných súborov s inscenáciami zobrazujúcimi postavenie a poslanie ženy v spoločnosti. Medzi šiestimi súťažiacimi predstaveniami boli aj staropazovskí kováči divadla VHV v réžii Alexandra Baka, ktoré získalo 4 ceny, a to ocenenie za kolektívnu hru, osobitnú cenu kultúrneho cena Kisáč za predstavenie, cenu za najúspešnejšiu scenografiu, tu dostal Alexander Bako, a cenu za herecký výkon, ktorá patrí Maríne Bakovej. Najlepším predstavením na tomto festivale bola hra zo Slovenska Varenie žaby. Rozhodnuté bolo, že na budúci rok na Slovensko ako predstaviteľ pôjdu herci z Pivnice a Kovačice s predstavením Ľudmilá. Na počesť odmenených vystúpilo SVD divadlo s veselohrou Ferka Urbánka Kamenný chodníček v réžii Emila Spišáka. Hrajú v ňom aj dvaja staropazovčania Marína Baková a Zdenko Kožík. Spoločnosť Delko v termíne od dnes do 15. októbra bude realizovať postrek proti dospelým formám komárov zo zeme aj zo vzduchu na území Staropazovskej obce, a to v následujúcich lokalitách Staré Bánovce, Nové Bánovce, Surduk, Belegiš, Stará Pazova, Golubince, Nová Pazova, Krnešovce a Vojka. Práce sú naplánované na podvečerné hodiny od 17. do 20. Ak bude priaznivé počasie, v prípade nepriaznivého počasia sa práce odložia na iný termín, o čom vás budeme informovať. Pri postreku sa bude používať prostriedok biocid Deltasect 1,2 ULV, ktorý je toxický pre včely, preto sa upozorňujú všetci včelári, aby úle premiestnili aspoň 5 kilometrov od spomínaných miest. Účinok postreku trvá 3 dni. Ešte pozvánka do kina v Starej Pazove. Zajtra je na programe o 18. hodine film pre deti Veľké dobrodružstvo Mačky Rú a o 20. hodine film pre starších divákov Kreator. Vstupné do kina je 350 dinárov. Volejbalistky jednoty začali novú sezónu tým najlepším spôsobom, a to víťazstvom v prvom kole v rámci súťaže Banka Poštanská Štyrionica Superligy Srbska. V sobotu v preplnenej hale jednoty v Starej Pazove zvíťazili nad súperkami z klubu Železničiar z Lajkovca s maximálnym výsledkom 3-0. Tým si obhájili titul aktuálnych šampióniek republiky a optimisticky vplávali do novej súťaže, v ktorej majú rovnaký cieľ získať zlato. V tejto sezóne je jednota bohatšia o tri hráčky z novobánovského klubu Omladinac. V sobotu najefektívnejšou hráčkou bola Una Vajagičová, ktorá pre svoj tým získala 17 bodov. V ďalšom kole sa jednota stretne v Sriemskej Mitrovici s klubom Srem a bude to 13. októbra.
Ešte víkend a futbalové výsledky. V 9. kole srbskej ligy skupina Vojvodina Podunavac remizoval s borcom zo Šajkáša 0-0. Jednota prehrala 0-1 s Radničkým zo Zreňanina a Omladinac prehral 0-1 so Železničiarmi z Indii. 9. kolo Vojvodinská liga skupina Juh. Jadran v Novom Sade prehral so Sláviou 0-2, Dunaj prehral s Hajdukom z Bežky 0-1 a Radničky vyhral nad Veternikom 2-0. 9. kolo Sriemska liga, Sremac remizoval s Krušedolom 1-1. Obecná liga, 6. kolo, Sloga Skrneševiec prehrala skupinovom 0-2. Na záver ešte 6. kolo ženský futbal 1. ligy Srbska, Pravé dámy a ženský futbalový klub Borac skončili zápas remízou a bez gólov. Utorok polooblačný, menej slnka, prevaha oblakov, teploty však príjemné, krásna jeseň. Od 12 do 23 stupňov. Slabší vietor pocítime prevažne zo severozápadnej strany. A na záver pondelkových správ ešte zo pár mien. Dnes vo Vojvodine oslavuje meniny Sílas a Anastázia, zajtra sú to Gedeon a Slavomíra. Správy 9. októbra končia, dovidenia zajtra.